Ahojte všetci, vítajte pri trošku smutnejšom videu o aerolínii ČSA, ktorá mala veľa prekážok a nakoniec to bohužiaľ aj tak neskončilo dobre a skončí asi zo Smartwings. Ale dneska o histórii. Prvé československé aerolínie boli založené v roku 1923 ako ČSA. Let sa uskutočnil z Prahy do Bratislavy na starom lietadle Aero A14. V medzivojenskom období zaviedlo ČSA linky do Paríža, do Záhrebu a do Moskvy, ale to nakoniec aj tak dostal pri druhej svetovej vojne stopku. Tak, a máme po druhej svetovej vojne ČSA zaviedlo linky do Paríža na nových prúdových lietadlách. A je to komunizmus. Príde vám to smutné, také sú dejiny Československa. Československo dostalo nové tupolevy, ktoré málo kto mal. Následne po rozdelení Československa už je rebranding iba na české aerolínie, ktoré išli do SkyTeamu medzi ďalšie aerolínie. Uzavrel spoluprácu s Koreanérom, odkiaľ dostali aj OKIBU, teda Airbus A330 od Koreáncov. A je tu spolupráca so Smartwings a už sa to začína. Dostali tiež stopku pri koronavírusu. ČSA v blízkej dobe bohužiaľ prejde už naplno na Smartwings. No a toto bolo rýchle shrnutie. Bohužiaľ viacej už toto nedám. Daj like, odber a zvonček a pri ďalšom videu